Mám rada veľkonočné sviatky. Keď Ujo Roman pripraví svojho vynikajúceho králika a Ujo Marcel toho svojho. Keď sme všetci pri sviatočnom stole a spoločne si vychutnávame tie dobroty. Pripravte si na sviatky králika podľa receptu Romana alebo Marcela. Už od pondelka králik iba 5,55 za 1 kg. Lidl. Správna voľba.